Amen, haleluja, pralale pejale, kamaste putrasta di kabieri, uša zopram gladelo žuvido. Haleluja. Maglepas Dumnezeu și-a zopret de dați respect am gladelo žuvido, că putrasta di kabieri rugimasa ada am glagodo. Maglepas te Deus să sako ne saivas am gladelo žuvido. Znam că acesta, haleluja. Amen, haleluja, gloria lui Dumnezeu. Bud manuș și vin sopirnas naikate de me făceau dălte la peschipuci, anale palpale. Amen, haleluja. Amen, jat para raz de scoanav, mandema te da respecto pralale peñale. De anglacodos ajasa te bararaz, le devles dazie vrugimoile schi prezența ta rol cadete lățanles cu Duhul, te ingrela pe vos, na amen. Mandema te da respecto pralale peñale. Putrasca di cambieri odel cateo juvido da ze respecto. Vazda samarevas. Aia carat de suntele ducot mașcaramende te kerale cuci. Les que vasta avem pramea jes. Haleluja. Avem vazda samarevas. Hai na isarat de devlesque. Pasas o kerel andamarutraio. Amen. Haleluja, Jesus. Avem anglatuta jes murodel. Te dam tu ignai simo devla que tu cimu queza me murodel. Ca nasama do problemo vai trobuia me devla sotimo. Aves. Haideți de la ciovas de la juvido. Hai viriște vas de să medevla și de să meciaces. I pomos noroc a Iisus. Haleluja devla, n-ai tu că devla magava cana devla, te n-ai grav meca domitingo devla. De te ingreston do duho te hai chare devla. Ci prezenția cata jes. Hai te pararentul o șasă devla. Gelan le avriada merimo. Hai dan le o traio le traios cu mulodel. Ce acest devla te raduinasa mea de tu te socă dan devla. Păi sama jes ce și avea ce și ea devla. N-ai tu că devla donat de Hristos că pasas o care s-a damaru traio. Te n-ajal ca de s-ar camaz amete s-ar camez tu, murodele ceresco. Haleluja, Iisus, gloria tu că n-ai tu că pasa jes avilav te vazdas chanav o jurido. Amen? Haleluja, Iisus, gloria le devlesque. Haleluja, aveți bararazles. Haleluja. Vitimenta avea marutralo stano da te Haleluja. Gloria le Dumnezeu. Haleluja. Avem deja pararaz de splanaro juvido baro. Haleluja. Haleluja. Avem deja fața de splanaro. Avilam te bararás tu. Avilam te bararás tu. Avem fața să mă rămas. Ai te vazdas ciona bote. Odo ana ca si umbral balsana va. Ai te matas, cioana
te pararás de devles mai loke gilența. Și-ai dat ce grugimon dacă două să venai cate, te avem ce acest palpalanda elo te pararăm de devles, să avem catado contactul de adesa. Te alei exalt cataru duho, te avem palpale te pararăm de devles de juvindesc ca si baro. Amen. Halleluja. Vei vas da samare vas. Tame janas camarado shai kerosa. Hashai sopra le pesche vas. Te hacharales co duho. Hashai avente deles gloria. Chaches. Te dem pe Guido que hasaldeie que dades, că ai si barodat, că ai si lașodat. Halleluja, Iesus. Gloria, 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 Devla, tu că Iesus. Avem tu te Devla, este mangasto da codojene. Să vezi perade Devla, să vezi tu cadevuro Dev. Te vas de Devla ce vas de le jubindesa Devla. Că amejanas Dev, că tu biriste că eres samuro Dev. Amejanas Dev, că ca să chovas, că te si subsobo, că te
intercessor, contesti la tua mo. Halleluja, Jezus, gloria, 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 Deva. Ame ci finanțări tutte, Deva. Că ce acesta la noi ame caite Deva, Deva, că caite jal. Ci finanțări ciana. Hai aveli pacea, avelo la tua mo, avelo sastimo, avelo sucso momuro del. Halleluja, Jezus, ame ageda caraptu, Deva. Pe codol manu Deva ce duho te beșel ce acest. Sale trobuntu, sale hasardai gele andabar le devleski abri. Ce acesta avem palpale, hai taraketi parle raioski murodel. Taraketi palpale Deva, ca sam tu murodel, che tu sare maropas tu co Jesus. Halleluja, Deva, le palpale Deva. Te pararentu te dentro e gloria murodel. Che sarà l'oggi, sarà meta palpale. Te nazan cote, ca sono assunimo, ca sono serfimo. Te tave cote, ca nai asfam, ca si raduimo. Kaj si kamimo, tu sono ceri murodel. Šaj da je brava mare gradeške, kaj sono ceri žuvidor. Amen. Aleluia, vem jos para razne de vles, mai lo que lasă dazes gloria vos a služi peschi cadusa. Te para razne sa te dazes gloria. Așa de je grugimon de cada gila pe ușa de tu sa su vez. Fără putere ce noi ta vos usa de la veste. Al Bog pirita da tu sa ces. Que vos si la șodel, vos si me sârgă del. Aleluia, Iisus. Šaj vas da sama ne vas. Așa para razne de vles. Că si plătana va. Aleluia. Aleluia, Iisus. Si charma murodela nie, sapete l'ubitu, capate l'ubitu dane, da l'ubitu le agela. Ai escamadena, usar macera tesa, tirama maciroto, te penal que sanonar parou. Odel birita šuneltu, hai birita žutito da l'altra vrata na svanimo, da l'altra vrata problemo, hai te datu sastimo, hai te datu sučomo. Halleluja, Jezus. Amen para razveć, halleluja, Jezus. Gloria tu che Deva. Si charma murodela nie, sapete l'ubitu, capate l'ubitu dane, da l'ubitu le
Aleluja. Tak jest, lecz popatrzcie na dobre tutaj. A jeśli te czasy utandownamy Jezusowsku. Halleluja, Jezus. Aquí estaba debajo, adoro e cantare sate lato Espírito. Potesi e Shekinah, hoy sí gloria. Ci presencia Sarmin dikeras ki das tavri pe kada tsanasa ko ke chisha bi gloria hai bi buchila de vleske hallelujah. Amen.
свидетелство пролале пеняли in кежазна и сарадна девлески пакадоловете, аве пожегиме да девлеска на манглема да пролезле станос. Теша да евродимо. Халелуя. Слава mare devleske, som rado, de som aș argumente. Jo duho de devlestroi pe cada fan amen. Je hotel del oraniša godam da maro il amen. Dešaj tu me pomaga, dešaj pe pomodila vaškale love. Že Bog to nech rozmnoží a požehna. Amen. Деламе ке пайка да вашкале лове девла. Že tu dela žene se na kangera Kristu. Manga dela. Tiro vadela pekale love. Tiro poženanje, tiro rozmnoženje dela. Koj kadi kangerila te vera do duho dela. Ne tiri milosta dela. Koj te dela spasime dela. Putite dela. Ne tiro na Kristu. Taj kras kaj se senti milost dela. Amen. Halleluja, maglema za penja. La ludzka też ja odepnę na swidectwo, que amarodom cię żubidoj. Amen. Amen. Nane nahodaj sa made, lebo Ježiši nadávame kavala deti požení. Aleluja. Ale to skiario manke dali no dara, lebo želaz manke ich suno, su pača vojino dali do lesta. Želaz manke suno, nađena, tu men možno nađamen, ale majdam man te skahina na mu gravesen, a možno te dela odel, a čava, ale želaz manke suno, želaz man do gravesen, a bilo šo gori, le Daniel, ohojo mam bičaja Andre Bota, džava za skite trovarso. Osar džava ze dromeha, dikava, pa su balo parku visko, sar bali Bota, sar amare pralo pastora, suđan ohvali, a čelas anglal, u anglal tume anglalende se perdo bud manuša. On ke nazode sari baj evangelizacija var svoje so, džiar nazode. Ale da naslehoj ča manuša, da sle narodi, igen bud hazde nas ovasta, modine nas se, ale mesto mas presera, ale da znameni nas oda, koji su mas gori, baj ova kangerata, evo mesto mas lano grevese. A dikavas normalnie andalo niebo od žiara prelende, hrpila bud manuša. Te primđaren savino Richard Bonke na ova bud manuša stoji, že aj si džanale nasledine nas. A pača vleske, že odel požehnala tu me savoren, stavena leske verne, a te pača na celé leha. Kao te penal sa hejč penal svedectvo, a do vrhingam, že načao pastora te služine, ale he tu me savore, te prenale manušenge, ho ježinino čido, odel dela prebudenja, ne tu mali kahenderi, a požehnala, pača vleske, kao službo videli. Amen, požehnala. Aleluia, înainte de vleski pasa supereu. Cam la codus așa să ati vorba de vleski, mă lema sto și suprem la delul subindo. Ai de dasi că e de hvale de vleski. Aleluia. Amen. Čas para razles, ai dazle si gloria, še vrdo sa mare vas. Es ardiken odel si ča ce jubindo, adel pete si calorbean de sune, vi vorbi ca in came, aleluia, lo Sfântul Duhu. Aleluia, Iisus. Ai zles că pasă ce ca si jubindo ai trai. Avem asta să mare vas, ce ai putra să maro ilo leske, că te nagilava leske andai lo, ai hasna. De cana vezi leske andai lo, am tu ci si bun, aleluia. Gloria, gloria tu, Iisus. Avem să para ras lesmana, ai să slujim leske amaro Deu. Aleluia. Que
Aleluja, Jezus. Avem pe nas lesky. Veci dará. Do Jezus trajila nevate ci dará. Do Jezus trajila nevate ci dará. Sogoďavela milesa davo práv. Nazrale zdes veci dará. Do Jezus trajila nevate ci dará. Do Jezus trajila nevate ci dará. Sogoďavela milesa davo Aleluia, milatul ceasul, dar de până la urmă de vlesky, aleluia. Amen. Aleluja. Ja dnes ďakujem Bohu za to, že umožnil deň, v ktorom môžeme sedieť v prítomnosti Božej. Amen. Ja ďakujem Bohu dnes za to, že dnes môžeme tu sedieť ako deti živého Boha. Amen. Môj brat a moja sestra, keby nebolo Boha, tak by sme neboli nič. Keby nebolo Pána, tak by sme tu nesedeli. Buďme. Ďakujme Bohu za to, že tu sme dnes. Amen. Amen. Buďme vďační Bohu za to, že môžeme sedieť tam, kde je Pán. Lebo bez Pána by sme neboli nič, môj brat a moja sestra. Dnes prichádzame pred Božie slovo. Ako vieme, to, čo pochádza z človeka, je na nič. Ale to, čo je z Boha, je dokonalé a na budovanie cirkvi a na budovanie nášho kresťanského života. Amen.
Chcete, aby bol váš život budovaný dnes? Chcete, aby bol váš život naplnený? Nemusíme robiť veľa. Len otvoriť naše srdce, koncentrovať sa s Bohom a pýtať si Ducha Svätého, aby nás viedol v tejto chvále. Amen. Tak ako ja pýtam, aby mňa viedol, aj ty potrebuješ byť vedený. Nebrať Božie slovo ako knihu. Nebrať kázeň ako polhodinu, ktorá je len povedané niečo. Ale naozaj pýtaj Ducha Svätého, aby ti dával silu, aby ťa viedol. Amen. Chceš byť dnes vedený Duchom? Daj svoje srdce Bohu. Daj tento čas Bohu. Lebo bez Pána sa nedá nič. Len s Pánom, môj brat a moja sestra. Skloňme svoje hlavy teraz, bratia a sestry. A pýtajme si požehnanie, v ktorom môžeme hovoriť Božie slovo, haleluja. V ktorom môžeme príjmať Božie slovo. V ktorom môžeme byť jedno s Božím slovom a jedno s Bohom, haleluja. Skloňme svoje hlavy teraz a modlíme sa. Bože, Ty poznáš moje srdce. Bože, Ty poznáš naše srdcia. Bože, Ty poznáš túto cirkev, Pane. Ty vieš, čo potrebuje táto cirkev, Pane. Ty vieš, čo nám je potrebné, Bože. Ja ťa dnes prosím, mene Ježiša Krista, nášho Pána i Spasiteľa, aby si nás mohol viesť duchovne, Bože. Aby sme mohli stať, Pane, tak ako chceš Ty. Aby sme mohli, Pane, byť vedení ako chceš Ty. Lebo bez Teba sa nič nedá, Pane. Daj, Pane, aby čisté srdce, Pane, mohlo byť medzi nami, Pane. Aby sme mohli, Pane, Tvoje slovo, Pane, chápať ako chceš Ty. Tvoja vôľa je v nebi. Ako v nebi, tak je na zemi, Pane. Dnes sa naplní vôľa Božia medzi nami dnes. Mene Ježiša Krista, nášho Pána i Spasiteľa. Amen. Aleluja. Ďakujem nášmu Pánovi. Sláva ide nášmu Pánovi. Sláva ide nášmu Pánovi, môj brat a moja sestra. Pozrieme sa do listu Efežanov. Alebo Efeským. Efežanov, 5. kapitola. Verš 8 až 17. Efežanov, 5. kapitola. Verš 8 až 17. Halleluja. Počúvaj dobre, čo hovorí Pán. Poprosím o všetkých, aby sme mohli rešpektovať Božie slovo a samého Boha. Amen. Amen. Keď máš pri sebe telefón, poprosil by som ťa, keby som mohol vypnúť mene Krista. A poprosil by som ťa, aby sme sa mohli koncentrovať na Boha. Nie na človeka, na Boha. Lebo človek, keď ti dá niečo, je to len dočasné. Ale keď ti dá niečo Boh, je to večné, dokonalé. Amen. Podriaďme sa dnes pod mocnú ruku Božiu. A pozrieme sa, čo hovorí Efeským 5, 8 a 17. Počúvaj, dobre, što mi šta ovdje zmuro pravu lipe. Kao telka vela, gdje ste penaltu kevare, što aj vi mange. Lebo ste boli kedysi tmou, ale teraz ste svetlom v Pánovi. Choďte ako deti svetla. Lebo ovoce ducha záleží v každej dobrote, spravedlivosti a pravde. Skúšajú, čo sa ľúbi Pánovi. A nezúčastnite sa s neposlušnými na jalových skutkoch tmy, ale ich radšej kárajte. Lebo o tom, čo oni tajne robia, je mrzko aj len hovoriť. Ale to všetko, kárané od svetla, vychádza na javo. Lebo všetko, čo vychádza na javo, je svetlo. Preto hovorí, prebud sa ty, ktorý spíš, a stav z mŕtvych a bude ti svietiť Kristus. Teda hľadte, ako by ste správne sa chovali. Nie ako nemúdri, ale ako múdri. Vykupujúci čas, lebo dni sú zlé. Preto nebuďte nerozumní, ale rozumujúci, čo je voľa Pánova. Halleluja. Čo nám hovorí dnes Pán, môj brat a moja sestra? Da spačívam dla del pralapenie. Sam do tán, kaj si odel, trobujte da spačív. Kanávla gadda i kázňa, šaj borbi na zame, páver buča. Da kana si o časole de vlesko. Amen? A kana si o časole de vlesko, trobujte a vás vorta. Amen? Kame stave zvorta?
atunci concentruim ledevles hajlický vorba. Že vorba ledevleský penel. Lebo ste boli kedysi tmou, ale teraz ste svetlom v Pánovi. Chodte ako deti svetla. Lebo ovoce ducha záleží v každej dobrote, spravedlivosti a pravde, skúšajúc, čo sa ľúbi Pánovi. Božie slovo nám to hovorí. Ako aj vieme, a sme si vedomi toho, že sme vyšli sme zo sveta a prišli sme k svetlu, ktorým je Ježiš. Prišli sme k vedomosti, lebo sme boli znovu rodení z Ducha Svätého. Krv Ježiša Krista nás učinila znovu rodenými. Ale počúvaj, môj brat a sestra. Len sám Pán naozaj vie, kto sa znovu rodil naozaj. Len sám Pán to vie. Ale niekedy je to badateľné. A vieš ako? Keď naše skutky sú čisté pred Bohom a keď naše skutky sú také, že naše životy sa menia. Amen? Lebo keď poviem, že som vyšiel s do svetla a stále žijem v tme, som znovurodený kresťan. Som nasledovník Ježiša. Tma je zlo. Tma plodí zlo. Sviecov tela je oko, hovorí sa v Evanjeliu. Sviecov tela je oko. Prečo to hovorí Božie slovo? Keď je naše oko čisté, tak sme čistí. Pozri sa. Dnes my nie sme žiadni kúzelníci alebo čarodejníci, ktorí v očiach môžu vidieť niečo. Ale poviem ti jedno. Keď Boh chce, tak to dá ukázať. Amen. Keď Boh chce, tak to dá ukázať. Možno nie všetkým, koľko sme tu, každý to bude vidieť. Ale sú rozličné dary milosti, ktoré dáva náš Pán a Spasiteľ. Amen. Vyšli sme my do svetla. Ovocie ducha záleží v každej dobrote, spravedlivosti, pravde, skúšajúc, čo sa ľúbi Pánovi. Ovocie ducha, život, ktorým robíme skutky, životom, ktorý vedieme doma, v domácnosti, vonku, v robote, všade, kde sa hýbeme. Aký je náš život? Aký je náš život? Je život, v ktorom žijeme tak, ako Pán chce? Alebo žijeme život, ktorý sa viac podobá tme? Môj brat a moja sestra, dnes si musíme uvedomiť, že sa to blíži všetko. Skáza príde na túto zem. 7 nebo Boží. Pozri v Rusku, čo sa stalo. Meteority padali, zničili páru budov tam, páru domov a veci. Neblíži sa niečo. Neprichádza niečo. Prichádza niečo. Deje sa niečo, môj brat a moja sestra. A my musíme byť deťmi svetla. Amen? Amen? Keď ja budem dieťa svetla, tak budem milovať. Zaostrime na Boha. Zaostrime na Pána. Dnes sú všetci požehnaní mene Krista. Ale zaostrime na Pána a na Božie slovo. Môj brat a moja sestra, Božie slovo nie je hra. Cirkev nie je hra. Boh je reálny a skutočný. Amen? Takže hovorili sme o tých skutkoch a o svetle. Keď ja budem robiť veci zlé, ktoré sa nepáčia Bohu, môžem si povedať, že som dieťaťom Božím a žijem vo svetle? Nie, žijem v tme a klamem samého seba. Môj brat a moja sestra, klamstvo je hriech. Otec klamárov a klamstva, vieš ako sa volá? Satan, diabol. On bol klamať od počiatku a klame a chce zatratiť, chce zabiť, chce zahubiť. On je tma, on je zlo. Môj brat a moja sestra, my sme deti svetla. Vyhýbajme sa tme. My sme deti svetla. Milujme sa navzájom. My sme deti svetla. Respektujme sa navzájom. Ponižujme sa medzi sebou navzájom. Rozprávajme medzi sebou pekne. Kontrolujme svoj jazyk. Veľakrát kresťania sú kresťania len v zbore. A vonku nechávajú svoj jazyk na špacír. Kontrolujme svoje jazyky. Kontrolujme sa, ako vyzeráme. Môj brat a moja sestra, niekedy musíme ukázať kresťana aj vzorom.
Keď chceme rešpekt, ukážme rešpekt. Keď chceme ukázať svoju osobnosť, že sme veľvyslanci Krista, chovajme sa tak. Ukazujme sa tak. Lebo ľudia sú zameraní na nás. My musíme ukazovať Krista vo všetkých častiach života. Amen? Amen? Ja keby som tu dnes došiel v teplákoch a v tričku kázať, aký rešpekt by som ukázal Ježišovi? Žiadny. Ako by som ukázal Ježiša? Nijak. Môj brat a moja sestra, ľudia nás skúmajú. My sme pre toto mesto ako svieca na jednej hore. Skúmajú nás všelijak. Nedávajte im povod, aby povedali, že kresťania robia toto a tamto. Kresťania sú takí a takí. Lebo potom očierňujú a hovoria o nás, že sme v tme. Môj brat a moja sestra, ukazujme svetlo, ukazujme Ježiša. Nasledujme Ježiša. Amen? Až skúšajúc, čo sa ľúbi Pánovi. Ako môžeme skúšať, čo sa ľúbi Pánovi? Ako? Činiť jeho voľu z Božieho slova. Keď niekto povie, ja neviem, čo mám robiť. Ako môžem skúšať, čo sa ľúbi Pánovi? Všetko je tu v Božom slove. Všetko máš napísané tu. Tu sú všetky plány, tu je celý plán pre tvoj život. Dnes už nie sme deti, ktoré nevedia. Dnes sme deti Bože, ktoré vedia. Ktoré počujú každú nedeľu, každú stredu kázeň. Keď budeš stať pred Bohom a povieš Bohu, ja som nevedel, klameš. Každú nedeľu, každú stredu máte šancu počúvať Božie slovo. Vieš, čo je tu problém? Niekedy sa nezaostruje. Pred nejakými týždňami som hovoril o horoskope, ktorý sa musí zaostriť, keď do neho pozeráš. Keď budeme žiť, bratia, sestry. Ja to poviem takto, voľne. A nezaostríme. Tak jeden deň budeme mať problém pred Bohom. Ja osobne nechcem mať problém pred Bohom. Ja chcem mať pokoj pred Bohom jeden deň. A ja verím, že aj ty to chceš mať. Amen? Chceš mať pokoj? Božie slovo hovorí. Lebo a nezúčastňujte sa s neposlušnými na jalových skutkoch tmy, ale ich radšej ešte kárajte. Čo hovorí Božie slovo? Aby sme sa nezúčastňovali s ľuďmi tohto sveta, so svetom, s komunitou tohto sveta, s ľuďmi, ktorí žijú zle, s ľuďmi, ktorí klamú, ktorí kradnú, ktorí pijú, ktorí túžia po bohatstve, ktorí robia všetko len to zlé. Bratia a sestry, ale robme veci, ktoré sú dobré. Amen? Amen? Môj brat a moja sestra, Božie slovo hovorí, aby sme ich karali. Ale karanie nie je zahrať sa na nejakého tvrďasa a pritvrdiť. Ale karanie, vieš čo je? Láska, ktorú ukážeš tomu zlu. Amen? My nie sme nejakí tvrďasi. My nie sme nikto, kto odsudzuje a ukazuje prstom. Sudca je Pán. Amen? Pán sám je náš sudca. My nie sme sudcovia. My sme len hlas, ktorý hovorí. Amen? My sme tí, ktorí chcú byť použití od Ducha Svätého. Amen? Amen? Kárať. To znamená snažiť sa priviesť toho brata na tú správnu mieru, na tú správnu cestu. Môj brat a moja sestra, nie je veľa času, aby sme sa hrali. Lebo o tom, čo oni tajne robia, je mrzko aj len hovoriť. Len o tom, počúvaj dobre, lebo o tom, čo oni tajne robia, je aj mrzko hovoriť. Tajnosť. To, čo je skryté. Veľa ľudí schováva veci. Veľa ľudí sa schováva a klamú samých seba. Boh chce pravú tvár. Boh chce pravý život. Aby sme sa nehrali a neschovávali, ale boli priami pred Bohom a priami, aby sme aj svedčili pred ľuďmi. Amen? Amen? Prečo sme prijali Ježiša Krista? Aby sme ho nasledovali naozaj. Prečo sme prijali Ježiša Krista? Aby sme vydržali až do konca a boli spasení. Amen? Čo chceme byť? V Božom kráľovstve jeden deň. Ako budeme v Božom kráľovstve? Keď sa budeme snažiť Pačím mám vás Angladel. Teraz nie je čas na rozhovor, ale čas na Božie slovo počúvať. Môj brat a moja sestra, musíme byť naozaj naklonení k Bohu
a naklonení k svetlu. Aby sme nasledovali Boha, ako chce on. Amen? Amen? Naučme sa rešpektovať Boha viac. Naučme sa rešpektovať cirkev. Naučme sa robiť to, čo chce Boh. Toto nie je hra, aby sme sa hrali. Sme kresťania 2, 3 roky, 5, 7, 8, 10 rokov. Tu nezáleží na žiadnych rokoch. Že niekto je 20 rokov, tak je 20 ročný, skúsený, veľký kresťan. Niekto môže byť len jeden deň kresťan a bude lepšie na tom, jak ten, čo je 20 rokov. U nás roky nehrajú rolu, ale u nás hrá rolu srdce, ktoré je oddané Bohu. Amen? To není ako vo svete, že som 20-30 rokov automechanik a som skúsený. A ten, čo sa prvý deň učí, že nevie nič robiť. Ale to je to, že srdce pôsobí pokoj. Srdce blahoslavené je čisté, lebo ono uvidí Pána. Amen? Božie slovo hovorí. Tajnosť, čo oni tajne robia, je mrzko aj len hovoriť. Veľa ľudí schováva veci. Veľa ľudí robí veci v tajnosti. Ale ideme ďalej, čo hovorí Božie slovo. Ale to všetko kárané od svetla vychádza najavo, lebo všetko, čo vychádza najavo, je svetlo. Amen? Matúšovom evanjeliu 10:26 sa hovorí, pozrieme sa rýchlo, napojíme sa na toto slovo. Matúš 10:26. Halelujá. Matúš 10:26. Ďakujem ti, Pane, halelujá. Matúš 10:26. Teda nebojte sa ich, lebo nič nie je skryté, čo by nemalo byť odkryté, ani tajné, čo by sa nemalo zvedieť. Amen? Nič nedokážeme schovať pred Bohom. Nič nedokážem ja schovať pred Bohom. Nič nedokážeš ty schovať pred Bohom. Lebo Pán všetko prinesie, aby vyšlo najavo. Amen? My sa môžeme snažiť netak schovávať veci. My sa môžeme snažiť neviem ako. Ale keď Pán chce niečo urobiť, tak to urobí. Amen? Keď chce Pán, tak nás otočí o 360 stupňov. Keď chce Pán, tak nás otočí dole hlavou. Hoci ako on chce. Nie my sme stvorili Boha, ale Boh stvoril nás. Amen? Nie my máme moc tu, ktorou môžeme činiť veci, ale on má tú moc, ktorá je všemovúca, urobiť všetko. Amen? Takže keď niečo robíme zle, dávajme si pozor. Dávajme si pozor, lebo sa nachádzame v tej tme, ako sme hovorili, začiatkami veršami. Ale robme to, čo sa páči Bohu naozaj. Neskrývajme žiadne tajnosti, neskrývajme žiadne negatívne veci, ale žijeme pozitívne. Buďme priami. Človek, ktorý skrýva veci, nosí masku. Človek, ktorý skrýva, nosí masku. Lebo v skrytosti je niekto iný a naozaj je niekto iný. Ale Boh tých maskovaných ľudí ukáže pred všetkými. Viete prečo? Aby nebola potupená cirkev, alebo aby bola blahoslavená cirkev na slávu Božiu, na slávu Ježiša Krista, nášho Pána, nášho Boha. Amen? Halelujá. Sláva ide Bohu. Sláva nášmu Pánovi za všetko. Boh nenechá potupenosť nič. Ani naše životy, ani cirkev, ani tvoju snahu. Keď sa budeš ponižovať a milovať Boha, tak Boh ťa povýši. Ale keď sa budeš povyšovať nad niekým, nie ja hovorím, ale Božie slovo hovorí. To sa povyšuje, bude ponížený. A vieš, čo je hrozba toho? Zatratený. Vieš, čo je to hrozba toho? Peklo. Zatratenie, môj brat a moja sestra. Buďme dobre zmysľajúci. Buďme dobre konajúci. Amen? Amen? Pozri sa. Dnes ja hovorím vám Božie slovo. Dnes ja verím, že Boh chce, aby tieto slova boli povedané. Záleží na tebe, čo chceš robiť. Pastori nemajú moc meniť ľudí. Starší zboru nemajú moc meniť ľudí. Je to tvoj boj. Je to tvoj život, ktorom chceš a budeš bojovať. Ja ti len môžem pomôcť, aj ty nemôžeš pomôcť. Ale popravde je to tvoj boj. Prečo hovorím boj? Lebo toto je boj. Držať svoj jazyk na úzde. Držať svoj život na úzde. To je boj. To je boj.
Niekedy ho sám prežívam, aj ty ho prežívaš. Ale kto bojuje tak, ako by mal? To vie Boh. V skrytosti, keď robí zlo, Boh to vie. A vieš, čo hovorí Božie slovo, čo sme teraz čítali? Boh to nechá vyniesť najavo. Takže neoplatí sa schovávať sa, ale oplatí sa oddať všetko Bohu a ponížiť sa pred Bohom a kajať sa pred Bohom. Amen? Kajúcna modlitba robí veľké veci. Kajať sa s otvoreným srdcom. Keď sa nebudeme kajať, tak budeme na tom zle. Ale keď sa budeme kajať, budeme víťazi s Ježišom Kristom. Amen? Víťazi, víťazstvo nad satanom, nad démonmi, nad diablom. Pozri sa. Pozri sa, už nie je veľa času. Démoni metú ľudí. Satan metie ľudí. V poslednom čase sme mali veľa vecí, ktoré nám ukazovali, čo robí Satan. Ako chce ničiť cirkvi. Veľa ľudí nie je na tom dobre, môj brat a moja sestra. V skutku apoštolov nás Pavol upozorňuje. Veľa ľudí chodí ovčom ruchu a znútra sú dravými ľuďmi. Ale deti svetla to vidia. Amen? Predtým, ako vstúpia, chcú robiť zle, deti svetla to vidia. A vieš, čo robia? Dávajú to Bohu. A diabol nemá šancu. Amen? Ale deti tmy sa nechajú oklamať. Deti tmy budú oklamaní a zamotaní diablovými pascami. Pozri sa, môj brat a moja sestra. Je čas, kde musíme zdvihnúť hlavy a ísť do boja. Amen? Si pripravený bojovať? Si pripravený bojovať? Čo? Amen? Alebo budeme sa stále hrať na život. Ale je to dobré. Je sa mi štoj. Nekanči či kerav. Ništo kerav. Budo pravom ripeň. Meg ništo či kerav. Keď sa píneša sa. Amen? Prejed si dokonalo Ježiš Kristus. My sme hriešni ľudia, ktorí by si zaslúžili každý deň ísť do pekla. Ale skrze Božiu milosť sa kajame. Skrze krv Ježiša Krista sa otvára svätyňa, do ktorej jeden deň, verím, vstúpime mene Ježiša Krista. Amen? Kajajme sa. Nikto nie je dobrý. Raz prišiel jeden človek za Ježišom a hovorí mi: dobrý učiteľu. A vieš, čo mu povedal Ježiš? Sám len Boh je dobrý. Amen? My sme zlí, bratia a sestry. My sme sa narodili v hriechu. Ale ja ďakujem Bohu za to, že sme vyšli zo zla do svetla. Že krv Ježiša Krista odmyla naše hriechy. A dnes môžeme byť čistí. Ale čistí. Čistí. Boli sme čistí, keď sme prijali Krista. Sme čistí, keď chodíme s Bohom. Obmývame sa stále. Sme stále obmývaní. Keď hrešíme, dávame to Bohu. Kajame sa. Toto je dlhodobý proces, môj brat a moja sestra. Kajame sa stále pred Bohom, alebo je nám to jedno. Giovanni Kangeri, Gilabo, Čuroj Borba, Avo Spaseno, Ledevle sa ideš. Není to tak. Keď si myslíš, že len to, že tu prídeš a budeš počúvať Božie slovo, ťa spasí, nie je to tak. Ale tvoj život, keď bude slušný a vzorný pred Bohom a Boh vie tvoje srdce, pozná tvoje srdce dokonale. Blahoslavení čistého srdca Matúš 5:8. Tí uvidia Boha. Amen? Ja teba môžem klamať aj. Ja teba môžem oklamať aj ty mňa, aj ja teba. Ale jeden deň, keď budeš stať pred Bohom ja a klamem, tak budem mať problém. Ja nechcem mať problém. Ja chcem mať radosť a oslavovať včen. Že keď budem stať pred Bohom, tak vstúpim do oslavy. Prejdem cez dvere, kde sa oslavuje a spieva živému Bohu. Kde nebude slza, kde nebude bolesť, kde nebude smrť, ale kde bude radosť a pokoj. Amen? Amen? Chceš vstúpiť na toto miesto? Tak buďme priami k Bohu. Buďme priami jeden druhému. Boh tu hovorí jasne. Všetko, čo je schované, aj tak musí ísť najavo. Či na tejto zemi to uvidíme všetci, alebo jeden deň pred Bohom. Všetko musí ísť najavo. Či dobrý skutok, či zlý skutok. Či pozitív, či negatív tvojho života. Si pripravený, brat, sestra? Môj brat a moja sestra. Božie slovo ďalej hovorí.
preto hovorí, prebud sa ty, kto spíš, a stan z mŕtvych. A bude ti svätiť Kristus. Veľa ľudí zaspalo, veľa ľudí spí, duchovne zaspali. Môj brat a moja sestra, potrebujú tí ľudia, ktorí spia, byť pokropení živou vodou. Veľa ľudí spí. Veľa ľudí spí, môj brat a moja sestra. Tým, že učia iné evanjelium, tým, že iné učenia učia, tým, že svoje životy žijú zle. Môj brat a moja sestra, v tomto svete je veľa zlá. Veľa prevráteností. Veľa ľudí prevráča Božie slovo. Však ono je priame, ono nám hovorí všetko, čo môžeme a čo nemôžeme robiť. Ale tak, jak sú veľa ľudí prevrátených, veľa učení, tak aj ľudia sami sebou sú prevratení tým, že klamú samých seba. Dokedy budeme robiť to, čo chceme my? Pozri sa, ja nevidím do tvojho srdca dnes. Ale ty poznáš samého seba. Ty poznáš kutiku duše, kto si. Dnes Boh sa ťa pýta, aby si sa ty opýtal samého seba. Kto som, Bože? Kome si? Opýtaj sa dnes samého seba, kto si. Ja neviem, kto si. Znútra. Boh to je. Môj brat a moja sestra. My sa poznáme ako bratia a sestry, ďaká Bohu. Ale prečo tieto slova dnes ste Pána by som hovoril? Lebo čas je blízko. Čas je blízko. Dnes sa musíme naozaj zamerať na to, čo chce od nás Pán. A za to hovorím, opýtaj sa samého seba dnes, kto si. Kto si, ako žiješ život. Lebo už nie je veľa času. Teda hľadte, ako by ste sa správne chovali, nie ako nemúdri, ale ako múdri. A myslíte, vás godia veriť? Musíme byť múdri. Ale ako múdri? Toto môžeme rozobrať na dve časti. Múdri. Boh nechce, aby sme boli múdri v tomto svete. Múdri v týchto veciach tohto sveta. Ale Boh chce, aby sme boli múdri v duchu. Múdri, ako konať vôľu Otcovu, ktorý je v nebesiach. Amen? Amen? Ako milovať svojho brata. Ako odpúšťať. Ako rešpektovať. Ako nasledovať. V tomto, aby sme boli múdri. Lebo nemúdry človek, pozri sa, čo robí. Žije ako chce, chodí do zboru a myslí si, že toto ho spasí. Ale múdry človek rozmýšľa nad svojím životom, rozmýšľa nad tým, čo robí, rozmýšľa nad tým, či má naozaj kontakt s Bohom, rozmýšľa nad tým, či naozaj cíti to, čo by mal cítiť. Ale to nie je o pocite. Pocit nie je nič. Ale viera v Ježiša Krista je všetko. Amen? Amen? Veľa ľudí tohto sveta žije skrze pocitov. Veľa ľudí hovoria Duch Svätý, osun to duchov. A je to len pocit a falošné niečo. Žijeme duchovne, bratia a sestry. Nie podľa pocitov, ale podľa Ducha Svätého. Keď budeme žiť podľa pocitov, klameme seba, klameme Boha. Ale keď budeme žiť podľa ducha a sme znovu rodení v Duchu Svetom a nasledujeme v Duchu Boha, halleluja, sláva Bohu, že môžeme takto chodiť za našim Pánom. Amen? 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 Pozri sa, ešte raz hovorím. Ty poznáš samého seba. Ty vieš tvoje nedostatky. Ty vieš tvoje plus, tvoje minus, tvoje pozitív, tvoje negatív. Každý jeden to pozná. Ja poznám svoje negatíva, aj ty poznáš svoje negatíva. Ale záleží na tebe, či sa vysporiada s tvojim negatívom a svojimi nedostatkami, alebo to necháš lietať. Môj brat a moja sestra, už není veľa času, aby sme sa hrali. Tenakela sa mele lesa, tenakela sa mela tangerasa. Nehrajme sa, ale buďme opravdoví kresťania. Amen? Amen? Môj brat a moja sestra, niekedy máme naviac, čo môžeme dať Bohu. Máme na to viac, aby sme dali niečo Bohu. Ale niekedy nedávame dosť. Máme na to, aby sme dali viac, ale nedávame. Ale prečo? Prečo? Lebo žijeme životy, ktoré nie sú ľúbe Bohu. A o tej skrytosti, o ktorej sme hovorili dnes, Boh ju pozná perfektne a dokonale. Ja ťa dnes neodsudzujem.
Ja ani nie som sudca, aby som ťa odsudzoval. Ale Boh v svojom slove hovorí, aby sme sa prebudili. Ja neviem, kto potrebuje sa prebudiť. Boh to vie presne. Boh pozná každé srdce. Da spačí, včera zlešavo prelapenie. Keď kad ocán, kaj sám si, ocán, kaj si odel. Amen? Amen? Pačí, lede leske, respekto lede leske, viandi kangeri, viandi amaro trajo. Tekela same, lede lesa. Sme v probléme. Nehrajme sa s Bohom, ale buďme opravdoví s Bohom. Amen? Amen? Božie slovo hovorí, aby sme si vykupovali čas, lebo dni sú zlé. 16. verš to hovorí. Vykupujme si čas, lebo dni sú zlé. Ako si môžeme vykúpiť čas? Tým, že sa budeme kájať. Ako vykúpime čas? Tým, že budeme žiť životy hodné Bohu. Lebo Božie slovo hovorí, lebo dni sú zlé. Už v tej dobe, keď to písal Pavol Efeze, pre Efežanov, občanom Efeza, už vtedy boli dni zlé. O čo horšie dni sú teraz ešte. My žijeme v dňoch, kde žiadna láska neexistuje. My žijeme v dňoch, kde je veľa zla. My žijeme v dňoch, kde je veľa negatíva. A ešte horšie bude. Ešte horšie bude. A vieš, pre koho bude ešte horšie? Pre kresťanov. Kresťania ešte viac budú prenasledovaní. Na kresťanov ešte viac budú ukazovať. Na kresťanov ešte viac budú tlačiť. My sme v tých dňoch, brat a sestra, čo sa približuje k tomu všetkému. Vytrvajte vo viere. Bojujte. Buďte ľudia, ktorí majú vieru. Amen? Amen? Keď ja budem robiť veci zo svojho tela a zo svojho rozumu, automaticky padnem. Automaticky budem na nič. Telesnosť pôsobí prázdnotu, ale duchovnosť pôsobí naplnenie Ducha Svätého. Amen? Kto chce byť naplnený Duchom Svätým dnes? Kto chce pocítiť Ducha Svätého dnes? Ja to chcem tiež. Halelujá. Moje brat a moja sestra, dnes už nechcem veľa hovoriť. 17. verš ešte hovorí znovu, ako predtým hovoril. Preto nebuďte nerozumní, ale rozumejúci, čo je vôľa Pánova. Kto z vás vie, čo je vôľa Pánova? Kto z vás to vie? Zvini svoju ruku. To len 10% zo zboru vie, čo je vôľa Pánova. Čo je vôľa Pánova pre tvoj život? Kto z vás to vie? Málo ľudí. Málo ľudí. Možno keď nesvíja svoju ruku, ja neviem, Boh pozná tvoje srdce. Mali by sme väčšina zviednúť ruku, lebo my sme vedomí a vieme, čo chce od nás Pán. Keď priznávaš, že nie si vedomý, nie je to dobré. Nie je to dobré. Možno si myslíš, že keď zvihnem ruku, čo s tým? Ja ti nehovorím, aby si zvihal ruku na silu. Ale Boh vidí tvoje srdce, tvoj život, ako žiješ, ako sa modlíš, ako si robíš kontakt s Bohom. Amen? Boh ťa pozná dokonale. A už teraz nie je čas, aby sme sa zahrávali. Otačali sa naľavo, napravo. Skúsili tu a tu. Ale teraz je čas, aby sme išli priamo za Bohom. Amen? Amen? Už nie je veľa času. Spamätajme sa, ľudia. Spamätajme sa. Veľa ľudí sníva a sní a spí. Spamätajme sa, vstaňme, lebo čas je blízko. Vstaňme do zbroja, lebo prichádzajú dni ťažké. Prichádza súženie. Prichádza súženie, veľké súženie musí prísť na túto zem. A ten, kto nemá istotu, a kto nemá vieru, vieš, čo sa s takým stane? Príde súženie a zhltne ho ako nič. Práve preto musíme teraz sa pripravovať, bratia a sestry. Pozri sa, keď ti nezáleží na tvojom živote, je to veľmi zlé. Keď ti nezáleží na tvojom živote, je to veľmi zlé. Keď chceš v tom súžení vytrvať, musíš mať vieru, musíš mať duchovnosť. Ale keď ti to je jedno, budeš v probléme, keď príde súženie.
zhodne sa tak rýchlo, ani nebude vedieť ako. Ono prichádza to súženie, bratia a sestry, na túto zem. A práve preto dnes ja verím, že Boh tebe a mne chce hovoriť, aby sme sa na to súženie pripravili duchovne, aby sme obstáli. Amen? Amen? Keď príde ten vietor, to súženie, aby nás nezvalil na zem, ale aby sme stáli. Pozri sa. Môj brat a moja sestra. Ja mám čisté ruky pred Bohom. Ja ti hovorím, čo musíš urobiť, ale záleží na tebe. Teraz ty musíš vyriešiť tvoj život. Teraz ty musíš riešiť tvoje kresťanstvo. Pozri sa, môj brat a moja sestra. Ja ťa nedokážem zmeniť. Ja nemám v ruku nejakú moc, že vložím na teba ruku a bude z teba evangelista, pastor, všeličo možné. Veľa ľudí takto rozmýšľa, bohužiaľ v tomto svete dnes. Veľa ľudí tak rozmýšľa. Ale moc je v Bohu. Amen. Moc je v evanjeliu. Amen. Amen. Tak bratia a sestry, už nebudem veľa rozprávať. Dnes, keď potrebuješ niečo od Pána, poď dopredu. Poď dopredu. Dnes, keď chceš v tom súžení vytrvať, poď dopredu. A keď ti to je jedno, ostan tam, kde si. Ale keď chceš v tom súžení vytrvať, modli sa pred Bohom. A keď chceš prísť dopredu, aleluja. Poďme dopredu, bratia a sestry. Vy, ktorí chcete. Ja vás nevolám teraz všetkých na silu. Musíš dojsť dopredu. Ja toto nehovorím. Keď chceš niečo od Pána a chceš v súžení vytrvať, poďte dopredu. Aleluja. Sláva Tebe, aleluja. Bratia teraz budú nás viesť v chválach. A my sa budeme všetci modliť teraz spolu. Aleluja. Zaspáčim jeden lesket. Môj brat a moja sestra, ak som už hovoril, súženie sa na nás valí. Zlé dni prichádzajú. Kresťania, spamätajme sa. A ešte raz to poviem. Kto chce v tomto súžení vydržať, ako keď ide tornádo, a nie všetko je zničené, keď príde tornádo. Niektoré silné budovy, alebo silno založené veci, ktoré boli, aj po tornáde niekedy ešte sa zasmí niečo robiť a sú, že držia. To tornádo je to súženie. Keď budeme ľudia, ktorým to je všetko jedno, a budeme len ľudia náboženského ducha. Vieš, čo je náboženský duch? Prídem do zboru, pomodlím sa, zvihnem ruky, idem domov a nič. Toto je náboženský duch. Keď budete mať náboženského ducha, tak príde to tornádo, to súženie a zoberie vás a zmerie vás tak ako nič. Nemajme náboženského ducha. Nebuďme náboženské povahy. Že pôjdem do zboru, haleluja, s kravatou, s obletom, a už je všetko je dobré. Vieš, čo sa stane s takým človekom v súžení? To súženie ho tak pomele a vezme ako nič. Ako keď to tornádo prichádza a ničí všetko, alebo zemetrasenie. Buďme v súžení pevní, amen? Kto chce byť pevný v súžení? Zvykni svoju ruku. Keď príde to tornádo, to zemetrasenie, ktoré je to súženie, chcete vydržať, tak teraz sa modlite k Bohu všetci spoločne. Keď si prišiel dnes dopredu a nechce sa modliť, lepšie je, keď si sadneš. Keď si prišiel dopredu a chceš pozerať po celom zbore, lepšie je, keď si sadneš. Ale keď chceš naozaj sa modliť, ostan vpredu a modli sa naozaj. Amen? Amen? Nemôžeme sa hrať s Bohom. Keď chceš niečo od Boha, tak sa modli teraz. Zavrieme si oči, bratia a sestry. Vedľa mu rodel, nemám na to a dnes. Zvykni svoju ruku, keď chceš. A modli sa teraz. Modli sa teraz, aby si v súžení vytrval. Modli sa, aby si v skúškach vydržal. Pán to dá. Modli sa. Ai, busquei firma, ai, sou uma
Halelúja, bratia a sestry, ešte raz buďte vítaní. Buďte všetci vítaní menom Krista Ježiša, nášho Pána. Amen. Vítam vás, vítam aj bratov a sestry z Birminghamu ešte raz. Som veľmi rád, že prišli medzi nami a že spoločne chválime nášho Pána. Teraz, bratia a sestry, ako viete, každú nedeľu, každý týždeň po týždni dávame česť pamiatke nášmu Pánovi Ježišovi Kristovi. Amen. A teraz tiež nastala tá chvíľa, kde nám náš Ježiš Kristus v tú noc, keď bol zradený, zanechal, čo máme činiť na jeho pamiatku, aby sme si ju mohli úctiť, tak ako sa patrí na deti svetla, ako dnes kázal náš pastor Fero, a na tých ľudí, ktorí sú verní Ježišovi Kristovi. Lebo
toto Ježiš zanechal tým, ktorí sú mu verní, aby toto činili a stále sme si pripomínali jeho pamiatku, kým nepríde po svoju cirkev. To znamená po nás, ktorí sme mu verní. Amen. Takže, bratia a sestry, keď máš Bibliu, daj si 1. Korinťanom 11. kapitola, verš 23 až 29. Počúvajme, čo hovorí Božie slovo. Lebo ja som prijal od Pána, čo som vám aj vydal, že Pán Ježiš v noci, ktorej bol zradený, vzal chlieb a poďakujú zlámal a povedal: vezmite, jedzte, toto je moje telo, ktoré sa za vás láme. To činte na moju pamiatku. Taktiež i kalich, keď bolo po večeri, hovoriac: tento kalich je tá nová zmluva v mojej krvi. To činte, koľkokoľvek raz by ste pili na moju pamiatku. Lebo koľkokoľvek raz by ste jedli tento chlieb a pili tento kalich, zvestujete smrť Pánovu, až dokiaľ nepríde. Takže ktokoľvek je tento chlieb, alebo pije kalich Pánov nehodne, bude vinným tela a krvi Pánovej. Ale nech skúša sám seba človek a nech tak je z toho chleba a pije z toho kalicha. Lebo ten, kto nehodne je a pije si súd, nerozsudzujúc tela Pánovho. Amen. Takže vidíte, bratia a sestry, že Ježiš pred tou nocou, keď ho vlastne Judas zradil, zanechal 12 apoštolom a zároveň aj nám, všetkým národom, čo máme robiť na jeho pamiatku. Ako si máme uctiť to, že vlastne on za nás zomrel a očistil nás svojou krvou. Ale tu vidíme, bratia a sestry, že on je naozaj Pán pánov a on je naozaj kráľ kráľov. Lebo Božie slovo nás upozorňuje, že aby sme tento kalich, ten, kto pije chlieb alebo pije kalich Pánov nehodne, bude vinným tela a krvi Pánovej. Bratia a sestry, dnes kázal tiež náš pastor o Bohu a o deti, ktoré sú vo svetle. Ty ako kresťan, ako verný, ktorý čaká na svojho Pána Ježiša Krista, týmto sa musíš udržiavať stále v čistote, lebo Božie slovo hovorí, kedykoľvek budete piť alebo jesť na moju pamiatku. Ty ako človek, ktorý čaká na svojho Pána, ty ako človek, ktorý čaká na to, aby raz bol so svojím Pánom, čaká v čistote. Ty si vedomý naozaj toho, že ty nemôžeš nijako pošpiniť česť a pamiatku toho, ktorý za teba položil svoj život a ktorý tebe dáva nový život, ktorý tebe dáva večný život. Ty ako decko Božie, ty musíš vedieť, ako máš prijať to Božie telo. Aby si nevystavil svojho Pána na výsmech. Aby si nepil sám súd na seba. Takže dnes, bratia a sestry, vy ste všetci vedomí. Vy ste vedome prijali Ježiša Krista do svojich životov. Vy teraz vedome, ako náš Pán povedal, ako Fero povedal, čo je voľa Pánova. Čo je voľa Pánova. Každý jeden vieme, čo je voľa Pánova. Lebo Ježiš Kristus prišiel na tento svet, aby maril diablové plány. A ty, keď patríš Ježišovi Kristovi, ty diablové plány maríš s Ježišom Kristom. To znamená, žiješ svätý život. Žiješ iný život a to je voľa Pánova. Takže ty dnes si vedomý, ako žiješ. Ty dnes si vedomý, čo je voľa Pánova, čo smieš a čo nesmieš. Takže dnes každý jeden a ja dnes k tomu pristúpime buď s rešpektom a so strachom a s úctou, alebo je nám to ľahostajné a pristúpime k tomu ako k nejakej obyčajnej veci. Ale toto už vidí iba Pán. Ale Božie slovo nás varuje. Dávaj pozor, ako berieš Božie telo, aby si ho nebral nehodne. Lebo musíš rozoznávať telo a krv Pánovu. Amen. Takže teraz, bratia a sestry, každý jeden sa rozsudzujme. Každý jeden dajme
kajúcnú modlitbu. Daj kajúcnú modlitbu, lebo každý jeden sme chybní. Ale tá modlitba kajúcna robí veľa. V tej modlitbe máme odpustenie. V tej modlitbe Pán vidí, že otvára svoje srdce a priznáva svoje chyby. V tej modlitbe môžeš si urobiť naozaj to kajanie, aby Boh ti odpustil, aby si bol hodný prijať telo a krv symbolicky. Poďme, bratia a sestry, teraz pomodlíme sa. Ja ti ďakujem, Pane, za tú možnosť, Pane. Ja ti ďakujem hlavne, Pane, že si ma našiel, Pane, a že naozaj ti môžem slúžiť, Bože. Ja ťa prosím, Ježišu, ty poznáš môj život. Ty poznáš môj každodenný život, Pane. A vieš, Pane, že naozaj som chybný, Pane. Ale ja ti, Pane, teraz otváram naozaj moje srdce, Pane. A nechcem nijako zneustiť tvoju pamiatku, Pane. Nechcem nijako zneustiť, Pane, to, čo si nám zanechal, Pane, aby sme činili na tvoju pamiatku, Pane. Ja ťa teraz prosím, lebo iba v tvojej moci to je, Pane. Aby si mi odpustil všetko, Pane, čo činím, Pane. Lebo ja viem, Pane, že Ty na mňa hľadíš deň čo deň. Ty si stále so mnou, Pane. Ale ja to niekedy nevidím. Ja to niekedy nevidím, Pane, lebo žijem na tomto svete. A som chybný, Pane. Ja ťa teraz, Pane, prosím, aby si ma očistil, Pane, a urobil ma hodným, Pane. Aby som mohol si prijať naozaj, Pane, z tvojich symbolov, Bože. Aby som si mohol učiť, Pane, to, že si za mňa obetoval svoj život, Pane. To, že si za mňa vylial svoju drahocenú krv, Pane. Pane, urob ma teraz hodným, Pane. Aby som si mohol uctiť tvoju pamiatku, Pane. Ako Pána pánov a kráľa kráľov, Pane. Lebo moje srdce, Pane, ťa má rado, Pane. Moje srdce, Pane, ti chce slúžiť, Pane. Prosím ťa, Pane, urob to teraz. Meno Ježiša Krista. Amen, haleluja. Tú noc, bratia a sestry, keď bol Ježiš zradený za chlieb a lámal ho, hovoriac, toto je moje telo, ktoré sa za vás láme. A to čínte na moju pamiatku. Amen. Tak tie povečeri zalej kalich, hovoriac, toto je tá nová zmluva v mojej krvi. To čínte na moju pamiatku, kedykoľvek budete piť tento kalich. Amen. Amen. Halleluja. Ti ďakujem, Pane, za to, že si naozaj nás vykúpil svojou drahocennou krvou. Ďakujem ti, Pane, a čest. Halleluja. Aleluja, pune lane prale paniale o telo Pánovo, šajušia zoprete para razne devles, aleluja, kolas. Oh
Codosa Pandavasa în Cavierii, Chidat Paulina să mi se știre liber la 66 pensii. Gloria lui Dumnezeu, Haleluia! Haleluia, žad baranata de vles, radu imaski gilite, žad amrika ta radu imasa kamarodon se žuvido, asia mensa, amen? Haleluia, Iisus! Avem žad baranata de šema raka de Paul Mileski, haleluia, Iisus! Gloria lui Dumnezeu ca si žuvido. Haleluia, Iisus, gloria tu pe Dumnezeu. Já pararás essa já música de Camarudel. Haleluia, sai que lá pensamento de Janesca de Guiri. Jesus, te avas que salasho. Amém. Jesus, tu te avas que destraió. Máme modlitebný meeting, bratia. Vieme, že sestry majú v útorok a modlíme sa za to, aby na tých miestach Duch Svätý nás viedol tak, ako chcel. Takže zajtra o 7. len
Kaj mám dve modlitebný kríž. Ostaňte Božej láske, bratia a sestry. Halleluja. Manglema verfraleza Josef jest nie szła do kondoli kangery ludzi masa. Halleluja. Halleluja. Ďakujem Bohu za to, že dnes sme sa stretli a že sa našli deti Božie a že chvália deti Božie nášho Pána. Amen. Poďte poďakujme Bohu dnes za tento deň, že dnes sme mohli zobrať niečo od nášho Pána, že sme mohli počuť Jeho slovo a že sme mohli zobrať z týchto symbolov, ako dnes rozprával náš brat Jan. Poďte, modlíme sa, bratia a sestry, poďakujem Bohu za všetko. A ti ďakujem, Bože, v mene Ježiša Krista za tento deň, môj Pane. A ti ďakujem za Tvoje slovo, môj Pane, že niečo urobilo v mojom srdci, môj Pane. Ja ti ďakujem dnes, môj Pane, že som mohol prísť pred Tvoj oltár, môj Pane, a spievať ti a dať ti chválu, môj Pane, za to, čo si učinil pre nás všetkých, že si dal svoje telo a svoju drahocennú krv, môj Pane. Požehnaj všetkých, môj Pane, v mene Ježiša Krista, môj Bože, aby dnes, keď odídu z tohto miesta, aby odišli naplnení, môj Pane, aby odišli v pokoji a v láske v mene nášho Pána Ježiša Krista. Ja ti ďakujem, Bože, za tento deň, že som si mohol zobrať svojich symbolov, že som si mohol spomenúť, môj Pane, čo si učinil pre nás všetkých v mene Ježiša Krista, nášho Pána. Amen, halleluja. Poďte v pokoji.